Dobrý deň, vítajte pri sledovaní ďalšieho z rozhovorov platformy rdispatching.sk. Ja som Jana Močková z denníka N a s mojimi hostiami sa budeme dnes rozprávať o pohode. Nebude to však o hudbe, bude to o vizuálnom umení, ktorého na trenčianskom letisku čoraz viac pribúda. Preto som veľmi rada, že tu máme povolaných hostí, a to umelkyňu Ilonu Nemeth, ktorá je kurátorkou Visual Stage a organizátora zakladateľa festivalu Michala Kaščaka. Ahojte. Ahoj. Ahojte, dobrý deň. Ešte skôr, než prídeme na trenčianske letisko, by som sa chcela zastaviť na tomto priestore, Ilona. Pri nás je vlastne tvoje dielo. Keby si nám mohla povedať, že v akom kontexte sme, na akom mieste sa nachádzame a ako sa sem vlastne tvoje dielo dostalo. Áno, sedíme na grandstande, ktorá bola viackrát vystavená aj na pohode, ale je to teraz nainštalované vlastne v krajine, v Rakúsku. Je to pri bývalej železnej opone vlastne tej cesty, kde je teraz cyklotrasa pre občanov, by som povedala, že nie je to už chránená oblasť. A je to umiestnené, hľadisko je umiestnené na obidve strany vlastne tej cesty a bude tu, táto inštalácia tu bude natrvalo. Niektorí si ju možno pamätajú aj z pohody, z letiska, ale k tomu sa ešte dostanem. A umelcov a umelkyň sa ľudia zvyknú pýtať, akých majú obľúbených umelcov a umelkyne. Ale ja pôjdem trošku iným smerom, smerom k festivalom a k hudbe. A aký je tvoj vzťah k festivalom a k hudbe vo všeobecnosti? Ja hudbu vnímam ako inšpiračný zdroj pre mňa. Nemám vytipované ani kapely, ani autorov, ale viac menej, ako to vždy závisí od toho obdobia, akom sa nachádzam. Vlastne, že som ochotná prijať rôzne typy hudby. Samozrejme, že niečo mám radšej, ako menej radšej, ale je to vlastne v takom procese, by som povedala. Uh-huh. Chodila si na pohodu ako návštevník? Práve, že vôbec nie. Nie som vôbec festivalový typ, ale moja rodina, ako moji synovia aj manžel vždy chodili. A ja som začala chodiť len asi prvýkrát som bola v 2014 roku, keď bola debata práve, že prečo som tam išla, ale bola debata o politickom umení. Mm-hmm. A keď som tam bola poprvýkrát, tak som pochopila vlastne, že to miesto je veľmi otvorené, že sú tu ľudia, ktorým treba ukázať aj to vizuálne umenie, čo mám rada. Mm-hmm. A vtedy sme začali potom o tom uvažovať, že ako by to mohlo byť. Mm-hmm. Michal, ty si človek, ktorého človek niekedy nájde v galérii? Áno, sem tam, áno. Uh-huh. Čiže zaujímaš sa o to, čo sa deje na tej scéne, nejak to registruješ? My sme boli aj v skupine obklopení ľuďmi, ktorí sa vizuálnemu umeniu venovali, čiže je to prirodzené. Nie som človek, ktorý by navštevoval každú výstavu, ktorá sa koná, ale sem tam do galérie skočím a baví ma to. Uh-huh. Máš nejaké zážitky, možno také, ktoré si naozaj pamätáš v spojitosti s vizuálnym umením? Možno z mladosti, keď ste ešte len začínali hrávať, alebo neskôr? Hej, a pre nás to boli práve jedny z takých zásadných koncertov, keď spomíname my na to, že ktoré koncerty prevažne na Slovensku, lebo v Čechách to boli zase iné akcie, boli pre nás tie zásadné, tak takmer všetky sú spojené s vizuálnym umením. A to boli napríklad Čertové kolá, kde boli také tie klasické stretnutie hudby a vizuálneho umenia, že boli tam veľké malby, jednak na samotnom stage, ale aj vo foaje pasienko. A bolo to veľmi zaujímavé pre mňa v športovej hale vidieť jednak veľké malby a potom samotný koncert. A celá tá scéna vyzerá úplne inak, je z toho aj záznam a je tam vidieť, že takým spôsobom sa s tým narábalo podľa mňa na tú dobu veľmi dobrým a kreatívnym. A jedným z našich takých úplne zásadných koncertov z tej takej neoficiálnej časti bola vernisáž v novostavbe, myslím, Šrámkovho domu v Čunove v 88., kde sa stretlo veľmi veľa ľudí z vizuálnej scény, z vizuálnej umeleckej scény a hudobné. My sme tam hrali a pre nás to bol jeden z takých najsilnejších zážitkov. A to musím pridať, že tedy som vystavovala prvýkrát na Slovensku svoje obrazy. Že to, pre mňa to bude, áno. My sme tedy sa nepoznali, ale akože pre mňa to bola taká veľmi dôležitá vec tie, že lebo som po škole, ako po poslednom roku, keď som skončila školu, tak začala maľovať úplne tak voľne, ako slobodne, bez toho, aby to bolo zadanie. A práve, že tie obrazy boli niektoré tam vystavené. Už si nepamätám presne, že ktoré, ale to bol prvý moment, keď som niečo vystavovala naozaj na Slovensku.
spätne sa mi zdá, že vtedy... 88. V tom čase, že tá výtvarná scéna, hudobná, alebo možno ďalšie, boli tak trochu viac poprepájané. Je to iba zdanie, alebo, alebo to tak naozaj bolo? Neviem, či to viac, lebo sú rôzne spolupráce medzi hudobníkmi a vizuálnymi umelcami podľa mňa dodnes, ale tam bol veľmi dôležitý ten moment vlastne, že to bol underground, aj čo sa týka hudby, aj, aj toho vizuálneho umenia, že nebola to oficiálna výstava, že to bolo prvé niečo, kde sme sa dohodli, že napriek tomu, že to nie je v nejakej oficiálnej galerii, že ukážeme to, čomu sa venujeme. Že to bolo taký zlomový, podľa mňa zlomová výstava z tohoto pohľadu. No a my sme ešte vlastne v rámci kapely stretávali samozrejme mnoho ľudí aj z iných druhov umenia na koncertoch, prevažne v Čechách, kde tá komunita bola naozaj veľmi silná. Zároveň u nás doma my sme mali plný byt obrazov a samozrejme naši nás brávali na výstavy a všelikde. Naši boli veľmi kultúrni ľudia a brávali nás aj na veci, ktoré sa nám vôbec tedy nepáčili, lebo nechcelo sa nám na ne chodiť, ale chodili sme. Môžeš a bolo aj to menovať fajn. Pokojne. No napríklad na vážno hudobné koncerty. Mňa bavili možno Varchalovci, lebo mi pripomínal Varchal toho detka z Večerníčka, ale ináč ma to až tak nebavilo napriek tomu, že som klasiku hral a tak, no ale bolo to všetko to oceňujem dodatočne, ale k tomu stretávaniu medzi rôznymi druhmi umenia, nielen vizuálne umenia a hudba prichádzalo v tej našej časti hudobnej scény pomerne intenzívne aj koncom 80. rokov. Potom nastal taký boom, kde sa všetci so všetkými kamošili. Potom z môjho pohľadu to trošku sa utlmilo tie kontakty medzi vôbec umeleckou scénou ako takou, ale v poslednej dobe ja mám pocit, že to ožíva veľmi, veľmi silno a takzvané také tie multimediálne akcie, tých je stále viac, čiže je to podľa mňa veľmi dobrý vývoj. Keď som rozmýšľala nad tým, že kde hľadať nejaké akože prapočiatky vizuálneho umenia na Pohode, tak som v podstate veľmi rýchlo sa zastavila už pri logu dvoch bábetkách, ktoré máte od začiatku v tom svojom logu. A ten príbeh možno mnohí poznajú. Ale keby sme sa mali baviť o iných formách na tých prvých ročníkoch, tam si mal vôbec nejakú snahu o tom rozmýšľať, že ako tam dostať umenie alebo niečo vizuálne? Hej, no my sme prvý ročník boli iba stretnutie spriaznených kapiel, to bol maličký koncert pre malý okruh ľudí z Trenčína, ale už na druhom ročníku sme mali taký, to bol taký koncept, volal sa 10x10, robili sme to s Milanom Prekopom, kde bolo 10 autorov vystavovalo a autoriek. Boli to dokonca mix, myslím, že 5-5 ľudí, ktorí sa venujú vizuálnemu umeniu a takých, ktorí sa nevenujú, ale boli vyzvaní vytvoriť dielo. 10x10 cm, 10x10 metrový stán, všetko to bolo v takom koncepte a to bol druhý ročník. Potom sme si mysleli, že budeme takýmto spôsobom pokračovať. Aj sme pokračovali, že niečo tam vždy bolo, ale bolo to v podstate v malom. Neskôr pribudla kreatívna zóna a potom vlastne my sme začali sa venovať takému možno staršiemu prístupu k vizuálnemu umeniu. Na Pohode privážali sme väčšinou ľudí, ktorí počas samotného festivalu malovali priamo na festivale. No a potom prišiel Dano Dida, Galeria Space napríklad, s ňou sme začali robiť viaceré veci, viaceré aktivity. Oni vlastne s svojich potulnou galériou začali chodiť na Pohodu. No a potom úplný zlom nastal vtedy, keď prišla do tohto celého sveta Ilona. Tam to ja považujem za úplne zásadnú udalosť pre Pohodu a dokonca pre mňa to výrazne presahuje iba samotný Visual Stage, pretože to ovplyvňuje rozmýšľanie nad festivalom ako takým. Takže pre mňa to bol jeden zo zásadných momentov našej histórie. Neskôr sa spýtame Ilony, či to pre ňu bol zásadný moment v živote, ale ešte chvíľku zostanem. Schválne som spomenula to logo pri tej vizuálnej identite, lebo to je tiež nejaká vec, ktorá je veľmi dôležitá pre fungovanie festivalu a Pohoda dlhé roky myslím, že bola veľmi rozoznateľná aj tým, ako vlastne vizuálne vystupovala. A to bola vec, ktorú ste od začiatku vedeli, že takto má fungovať veľký festival, že potrebuje ľudí, ktorí rozumejú grafickému dizajnu a ktorí vedia, čo robia. Bolo tam akože nejaké vedomé rozhodnutie toho, že to musí dobre vyzerať? Aj celý ten ako keby aparát tlačový okolo toho? Tam som mal šťastie na ľudí. V začiatku vlastne ja som oslovil Martina Beďača z našej kapely, čiže tam tá voľba bola úplne automatická, lebo on sa vizuálnemu umeniu venoval. Je to architekt, ale má k tomu veľmi blízko. Aj tvoril kedysi. A
on vlastne vytvoril tú základnú identitu, že našťastie sa nevybral tou cestou, to nám občas niekto sa pýtal, hlavne v tých prvých rokoch, že prečo nemáme gitaru, alebo notu, alebo čo ja viem čo v logu. On sa našťastie vybral cestou, ktorú ja napríklad som na prvom sedení odmietol. Respektíve na začiatku toho prvého sedenia, alebo Martin mi povedal, zober si to, alebo to, ale daj mi pokoj, to som ti pripravil, keď to nechceš, tak si nájdi niekoho iného. A bolo to vybavené, lebo ja som chcel, aby to bol on. Čiže to bolo ten začiatok, no a potom neskôr my sme sa, nám dlhé roky robil vizuálnu identitu Igor Derevenec, to bolo vlastne v prvých rokoch, potom neskôr to prebral Martin Jenča, čiže žltý, a potom neskôr sme sa rozhodli ísť cestou, že sme začali mať interných grafikov a grafičky. A to je podľa mňa úplne zásadné a pre nás to je veľmi dôležité. Jednak, že žijeme vlastne tým, ako festival vyzerá v rámci týmu. A jednak samozrejme tá identita festivalu je veľmi dôležitá a pre mňa už teraz mám pocit, že tomu rozumiem. Ale v začiatku to bolo skôr, to prichádzalo zvonku. Nikdy nezabudnem napríklad na dlhé rozhovory s Martinom Jenčom, ktorý mi práve vysvetloval, prečo je to také dôležité. Ja som stále mal taký pocit, že ten festival sa sám dokáže ako keby v úvodzovkách ponúknuť, alebo predať, alebo odprezentovať už len tým, čo na ňom hrá, ale nie je to tak. Tá rozpoznateľnosť je veľmi dôležitá. Ja by som sa na to napojila trošku, lebo mne tá vizualita, čo sa pýtala, pohody bola práve že veľmi blízka a veľmi presvedčivá. Že pre mňa to bolo napríklad veľmi dôležité, ale ja som študovala grafický dizajn a práve tá sviežosť vlastne toho celého, že ja si pamätám tie plagáty napríklad vo verejnom priestore, že som ich mala veľmi rada. Akože to bolo dôležité, ako pre mňa to bolo dôležité, že to malo silnú vizuálnu identitu a sympatickú pre mňa. No poďme k tomu stretnutiu vás dvoch, k tej zásadnej zmene o tom, ako robiť festival. Ilona, keď si tam hovoríš, že bola prvýkrát v tom 2014, zdalo sa ti to, že tento veľký areál, kde 30 000 ľudí, množstvo vlastne neustále prebiehajúceho programu, ktorý sa ľuďom ponúka, že tam má miesto vlastne nejaké vizuálne umenie, ktoré nemusí byť ani také hlasné, ani také viditeľné? Najprv som uvažovala o tom, že to je, akože ten celý festival mal vtedy aj dodnes veľmi dobrú atmosféru, ktorú som predtým nepoznala. Ale práve ja som na začiatku neuvažovala o tom, že tam bude nejaká ľuhšia spolupráca alebo čokoľvek iné. Jednoducho sa mi zdalo, že o intermédiách alebo vlastne o tom súčasnom umení, ktoré si myslím, že je správny smer, že aby to bolo viditeľné tam. Ale najprv sme uvažovali o nejakej prítomnosti Vysokej školy výtvarných umení, kde som vtedy učila ešte. Mala som tam ateliér a myslela som si, že pre našich študentov nemôže byť lepšie publikum ako práve publikum tej pohody. Lebo mňa oslovila tiež tá občianska dedina, ktorá je tam a viac som uvažovala o tom, o nejakom vzdelávaní tých ľudí, aby mali predstavu o tom, že aké umenie my robím v súčasnosti, že aby to bolo prepojené nejakým spôsobom, že ten vzdelávací aspekt bol veľmi dôležitý pre mňa. A ja som uvažovala o spolupráci vlastne medzi pohodou a Vysokou školou výtvarných umení a mojimi študentami. Že tak sme začali, že prvé ročníky, prvý, druhý, tretí asi, ešte bolo stále o tom, že na pohode boli rôzne umelecké diela, o ktorých sme rozprávali s Mišom, že prečo sú tam, alebo čo si myslím napríklad aj ja o tom. A my sme pridali na začiatku naozaj kanceláriu súčasného umenia s Andrášom Čefavajím a Danom Didom a sme uvažovali o tom, že ako priblížiť to umenie tomu publiku, ktorý je tam. A to publikum ja si veľmi vážim, že si myslím, že tam sú otvorení ľudia v rôznych vekových kategóriách, čo sa mi veľmi pozdávalo tiež od začiatku, že od detí až po neviem, dôchodcov. A že práve je to nejaká platforma, kde sa dá o tom rozprávať. Aká bola, možno keby sme to skonkrétnili, napríklad tvoja vlastná skúsenosť, keď si tam bola nielen už ako potom súčasťou týmu, ktorý nejak rozhoduje o tom, ktoré veci tam sú, ale keď si tam mala, povedzme, toto dielo, zrazu mimo galerijného kontextu. Je to pocit nejakého rizika, alebo naopak je to vlastne výzva zaujať také množstvo ľudí, ktorí tam sú a ktorí možno bežne nechodia do galérií, ktorých nevyselektuje tá galéria, že kto tam vlastne príde a kto sa s tým dielom stretne? Je to veľmi zaujímavé v tom, že vlastne to dielo zaznie absolútne ináč v tom prostredí. A ten výber na začiatku vlastne Mišo kurátoroval mňa, lebo on vyberával z mojich vecí tie, ktoré si myslel, že môžu fungovať na pohode.
že to bola taká spolupráca alebo nejaký dialog, lebo ja som nevedela presne, že čo tam môže fungovať alebo zafungovať. A napríklad ten výber Gunstandu pre mňa bolo dosť zaujímavé, lebo práve s tým, že sú tam hľadiska normálne ako pre koncerty, že práve ja si myslím, že to Mišovi sa pozdávalo práve to, že je to použité iným spôsobom, alebo to dielo ako má v sebe, že tam nie je hľadisko, nie je hľadisko, ale javisko, tak tým pádom je to o niečom inom a možno, že tí ľudia, ktorí sú tam, môžu prežiť inú skúsenosť cez to dielo, že to je to ako v rámci, ako pars pro toto, že nejaká časť toho celého, ale iným obsahom. A to je fascinujúce na tej pohode vlastne, že, alebo bolo fascinujúce cez to hľadisko. Mm-hmm. A postupne sme vyberávali aj vlastne, akože Mišo kurátoroval tie moje veci, kde sme o tom rozprávali, že ktoré je moje dielo, a potom postupne sme rozprávali o tom, že aké diela by tam mali byť, alebo ktoré by tam nemali byť, alebo aj o tom, že keď koncerty sú kurátorované a tá úroveň tých koncertov je vysoká. A si myslím, že aj tá prítomnosť tej občianskej spoločnosti je veľmi, veľmi dobrá a má kvalitu. A takisto tie debaty, že to vizuálne umenie by malo byť súčasťou ako toho celého, ako celok, ako vysielať nejaké signály o vizuálnom umení, ktorí sú podobné tomu, čo sa deje v občianskej spoločnosti a takisto, čo sa deje napríklad na tých koncertoch. Mm-hmm. Že ten výber tých kapiel vždy sleduje nejakým spôsobom aj okrem tej kvality, lebo to je ten základ, ale sleduje aj diania okolo nás. Že nie je náhoda, že je tam ukrajinská kapela alebo z Afganistanu ženy a tak ďalej. A ja si myslím, že to vizuálne umenie má byť v dialógu s tými vecami, ktoré si tam objavujú. Toto je tá zmena, o ktorej si hovoril? To je jedna z tých zmien, ale tých zmien je viacero. Pre mňa napríklad veľmi pomohlo, keď sme raz mali takú, až by som to nazval možno hádku, ale nebola to hádka v zmysle hádky, ale ostrá výmena názorov. Keď mi Ilona povedala, že neviem, či si použila presne názov tej kapely, ale myslím si, že hej, že keď som o niečom uvažoval, že to je ako keď som vúkol elán na pohodu. Respektíve možno nejakú popovú, bezobsažnú kapelu. A mne to veľmi pomohlo v tom, že vlastne tie nároky, ktoré my si vytvárame na hudobnú časť, je skvelé, keď niekto nás ako keby nám otvorí oči a vytvárajú aj na ostatné časti umenia. Je tam ešte jedna taká vec, že možno literatúra doteraz funguje tak, že si ju kurátoruje niekto iný, konkrétne Ferči a spol. Ferči malý z literárneho klubu a spol. A teraz, čiže tam je to ako v jeho rukách. My máme síce tzv. Právo veta, ale nemáme ho prečo používať. Je to čisto formalita. Čo sa týka ostatných častí festivalu, často sú tam presne takíto ľudia, ktorí sa na to dávajú pozor. Tu sme to boli vlastne my sami. Respektíve v začiatku, ja sám neskôr sa samozrejme pridávali ľudia z týmu. A inak tu by som ešte dopovedal jednu vec, ktorú som vlastne zabudol vtedy, pred chvíľkou povedal o tej vizuálnej identite, aby som spomenul všetkých. Tak vlastne na tej vizuálnej identite spomenul som troch ľudí, tak aby som spomenul všetkých, sa podielali Martin Beďaš, Dušan Šimún prvé 3 roky. Potom 7 rokov Igor Derevenec, čo je podľa mňa zaujímavé, že to bolo tak dlho. Potom 7 rokov Martin Jenča, čiže Žltýč s jeho štúdiom Milk. A potom vlastne prvá interná grafička bola Tereza Macová, ona u nás robila 5 rokov, teraz máme interného grafika Jožka Sklenku. Tá zmena z toho externého prostredia do interného je veľmi dôležitá, práve bola veľmi dôležitým krokom, práve preto, že sme sa bavili aj o ďalších veciach, ktoré s tým všetkým súvisia, ale zároveň to obohacuje vnímanie v rámci týmu dôležitosti nielen identity vizuálnej, ale aj iných častí, ktoré s tým súvisia festivalu. Bum. A teraz späť k tej otázke. Čiže jedna z tých vecí bola to, čo spomenula Ilona, kontext, ale bolo to napríklad aj úplne iný pohľad, nároky na to. Nám sa podarilo dostať vizuálne umenie z tzv. Kategórie sprievodných podujatí na úroveň stageu. Mne sa dokonca veľmi páčilo, keď Ilona prišla s tým názvom Visual Stage, že vytvorme z toho ako keby stage. A nie stage v mysle jedného koncentrovaného priestoru, kde niečo prebieha, ale aby sme sa dostali ako keby na úroveň toho, čo je základom festivalu, čiže hudby, a mne sa to strašne páči. A doteraz to považujem za veľmi významný krok. Je to čisto ako keby z pohľadom niektorých ľudí možno formalita, ale zásadná aj pre nás. No a potom samozrejme okrem týchto vecí, čiže úplne zmena nárokov, zmena pohľadu, tak
otváranie. Ja sa nikdy nemôžem hrať na odborníka na vizuálne umenie. Vďaka tomu, že na ňom aktívne robíme niekoľko rokov, tak poznám mená, poznám nejaký typ kontextu, ale nemôžem sa proste porovnávať s ľuďmi, ktorí sa tomu venujú stále. A vďaka tejto spolupráci tak otvorenej a tak náročnej, lebo tam sú fakt často náročné výmeny. Áno, aj tá, ktorú si už naznačil, teda hovorí, že to môže iskriť. Jasné, ale vieš čo, ale to je úžasné. Ja mám pocit, že sme sa vďaka tomu dostali na inú úroveň. Napríklad obrovským pokušením pre každý jeden festival je tzv. Cesta dekoru. Ja keď som prišiel prvýkrát na Glastonbury alebo kdekoľvek do Británie, čo som si fotil prvé? Nadrozmerné kvetiny, nadrozmerné vlajky, nadrozmerné hento, nadrozmerné tamto, svietiace toto, blikajúce tamto, vieš? A hovorím si, tak to nás chcem, aby vyzerala pohoda. A potom sme to začali trošku aj tou cestou ísť, ale zrazu zistíš, že jednak tou cestou idú všetci. Potom zistíš, že je to vlastne často za hranicou akejkoľvek už normálnosti, nehovoriac o ekológii. Teraz občas sa robia také veci, že ten festival je tak predekorovaný, že to je všetko totálny atyp vytvorený na jeden ročník a kamióny odpadu vznikajú a tak ďalej. Čiže má to podľa mňa úplne dosah. Ako táto vrstva vlastne funguje? Sú firmy, ktoré sa na to špecializujú a ktoré ti dodajú vlastne na mieru, ti vybavia na areál nejakými? A väčšinou je to pestrá paleta gíču, ktorá ti príde do mailu. Dokonca mne sa stalo také, že ťa zavolajú na festival iba kvôli tomu, že poď si pozrieť, čo u vás vieme spraviť. A ty vôjdeš na festival, proti ktorému je strelnica na hoci ktorý kolotočoch, proste nádherný priestor vizuálno-umelecký. A tí ľudia s obrovským nadšením ti povedia, že wow. Ale toto cez celé, aj ten pohľad náš na to, že netreba ísť cestou dekoru, netreba ísť cestou nejakých pozlátok a toho, že jej a ohúrovať ako keby týmto smerom, ale naopak ísť možno, teda nie možno, ísť oveľa náročnejšou cestou, že mať stále na mysli, že vizuálne umenie by malo byť na tej istej úrovni ako hudba a predsa my si tam nebukneme, nechcem používať možno konkrétne mená, ale nejakú kolotočarinu, alebo nebukneme si tam nejaký bezobsažný estradný pop. Keď tá poznámka ale padla, tak povedala by som si, že mnohí by možno aj v tom momente vycúvali, lebo by si povedali, že aha, ok, keď to máme ísť riešiť takto vážne, bude to chcieť viac energie, viac peňazí, viac vlastne všetkého. Čiže čo ťa presvedčilo o tom, že to má zmysel do toho ísť naplno? Primárne sedenia s Ilonou, s Danom a ďalšími ľuďmi, s ktorými sme to preberali. Ale mne sa páčia výzvy, to je jedna vec. A plus, ja som nadšený z vecí, ktoré my dostávame ako typy. Tam možno niekedy je to, že sa musíš tomu trošku dlhšie venovať, ale ja som z toho proste nadšený. My keď sme robili akékoľvek typy väčších inštalácií, nechcem, aby to bolo, lebo Ilona je veľmi skromná. Ja niekedy doslova musím prinútiť, aby sme vystavili nejaké dielo, napríklad Eastern Sugar. Ale keď vidíš, ako funguje, ako perfektne zafunguje v priestore festivalu, kde ľudia si idú na 3 dni v úvodzovkách oddychnúť, to je klišé, samozrejme, ktoré neplatí. Ľudia majú radi tiež výzvy. To není tak, že sa tam chcú nechať iba bezobsažne unášať. Tak ako, keď to vidíš, ako to perfektne zafunguje, je to proste úžasné. Ale To sa netýka len týchto diel, to sa týka ďalších mnohých vecí, ktoré sme urobili na festiale, ktoré zrazu vidíš, že to je oveľa väčšie dobrodružstvo ako to, že niečo sa trbliece a ľudia si pri tom robia selfie. Ale musím týmto veciam niečo dodať. Ako napríklad, keď Mišo hovorí, že Visual Stage, že ja som to pomenovala, nie je to tak. Rada by som, ale to sa stalo tak, že Mišo to pomenoval. Lebo ja som hovorila o tom, že vytvoriť platformu pre vizuálne umenie. A práve ten nápad, to je tá logika vlastne, tá ako Mišova logika, ako v rámci, ako uvažuje o festivale, lebo aby sa to dalo pochopiť vlastne, že aké to má miesto, lebo ja som to v sebe nazvala, že vytvoriť platformu pre súčasné umenie, ale ten vizuál stage je absolútne výstižnejší, lebo tam sú stage. A keď hovoríme o virtuálnom stage, lebo fyzický stage vizuálne umenie aj existuje, ale dá sa to úplne lepšie pochopiť, že je to rovnocenné ako tie stage a jeden je pre vizuálne umenie. A tam tie informácie ako keby pozbierame. A čo sa týka toho dekoru, že
treba povedať, že to, čo si spoločne vyberáme alebo čo navrhnem na pohodu, je to subjektívny výber, ale ja si myslím, že aj čo sa týka tej hudobnej ponuky, je tam v každom prípade ako tvoj výber alebo vášho tímu, že je to nejaký subjektívny názor. A vôbec sa netvárim, že to, čo my ukazujeme na pohode z vizuálneho umenia, je nejaká objektívna kvalita. V každom prípade ako snažíme sa akože naozaj tam ukázať veci, o ktorých sme presvedčení, ale je to v každom prípade subjektívny výber. A čo sa týka dekoru, že si nemyslím, že nemôže byť nič dobré, čo je dekoratívne. A čo sa týka tých veľkých inštalácií, tam je obmedzenie samozrejme aj tie financie, lebo ja si myslím, že dajú sa urobiť veľké, obrovské inštalácie, ktoré majú zmysel, ale sú aj dekoratívne, alebo vytvárajú radosť, alebo pôsobia nejaký zážitok aj vizuálny, čo by samozrejme tá naša disciplína má v sebe, že vytvoriť nejaký zážitok pre toho človeka, ktorý tam príde. Ale to závisí od rôznych okolností, že tie obrovské inštalácie sú absolútne drahé. A teraz už ako možno, že 10 rokov dozadu by sme o tom uvažovali ináč, ale v súčasnosti naozaj uvažujeme aj o tej ekológii tých vecí, že či naozaj vytvoriť na 3 dni niečo, čo potom vyhodíme, že tam ten prístup je trošku iný, že uvažujeme z tejto stránky o tých veciach. Ako je to dôležité podľa mňa aj o tom uvažovať. A postupne akože celkovo, čo Mišo hovoril, že isklenie alebo nejaké hádky, ako boli viac menej o tom, že aké veci sú tam a ktorými som ja nesúhlasila, ale tam naozaj boli také akože výmeny názorov o tom, že naozaj som musela povedať na rovinu, že tieto veci podľa mňa, podľa subjektívneho môjho názoru, nie sú dobré, že nezastupujú nejakú takú kvalitu, ktorá by tam mala byť a že keď chceme vzdelávať tých ľudí, samozrejme, že oni sa tam idú zabávať, ale pri zábave sa dá niečo aj akože viac naučiť alebo viac dozvedieť. Mm-hmm. A to je platné pre tie ciele toho vizuálneho umenia, čo sa tam objaví.